Okultizmus, veštenie, a horoskopy alebo povery. To všetko spada do toho duchovného sveta. Never každému duchu. To znamená, skúmaj, či vyšiel z Boha, či hovorí pravdu, lebo sú aj nečistí duchovia. To dáva týmto vešcom moc. Sú dva zdroje. Je Boží a diabol. Ja som naozaj vyrastal tiež v poverách. Mysleli sme si, že to je v poriadku. Až keď sme neotvorili Božie slova, nevideli sme, že toto je hriech a proste Boh to nenávidí. Čítali sme horoskopy a pritom nevedeli sme, že Boh hovorí, mňa sa pýtate, ja vám poviem budúcnosť. Jeremiáš 29.11 hovorí, ja vám dobré myšlienky o vašej budúcnosti, aby som vám dal šťastnú budúcnosť.